Mám pre vás jednu pochuťku hodnú všetkých makoholikov a tým je tento makový cheesecake. Základom je maslové cesto, ktoré si predpripravíme, necháme v chladničke trošku stuhnúť, potom ho vyrolujeme medzi dvoma papiermi na pečenie, položíme na našu formu na pečenie a spravíme tak, aby boli okraje aspoň 2 cm vysoké, potom si tieto okraje zarovnáme nožom a tam neskôr príde naša plnka. Na plnku si zmiešame mascarpone syr alebo jemný krémovitý syr spolu s vajíčkami, cukrom, jemným tvarohom a trošku pridávam aj kukuričnú škrobu a samozrejme veľmi dôležité, aby nám nepopraskala v čískej, je pridať aj trošku masla, čo nemôže chýbať makovom cheesecakeu, no predsa mak. Na schvál som použila nepomletý, aby boli celé zrniečka, ktoré potom neskôr sú krásne chrumkavé v našom cheesecakeu. Čo takisto rada pridávam práve v kombinácii s makom, je trošku citronovej kôry, pretože sa mi to veľmi chuťovo hodí, okrem toho pekne zafarbí aj cesto. Túto plnku potom nanesíme na naše predpripravené cesto, zarovnáme a zvyšné cesto, ktoré sme si v podstate odrezali, keď sme formovali náš optimálny tvar, potom použijeme na vrch tým, že ho postruháme na hrubom struhlíku a tam sa vytvorí v podstate taká ešte vrchná vrstva. Potom ho už len dáme piec pri 180 stupňov z nás 35 minút. Ak hľadáte inšpiráciu na pečenie či varenie, nahľadnite na www.recepty.sk.